Aj Martinské námestie už ovládla vianočná atmosféra. Stalo sa tak vďaka vianočným trhom, ktoré boli otvorené v piatok podvečer. Ich otvorenie sa nieslo hlavne v tanečnom duchu, keďže to, čo vedia, prišli odprezentovať najskôr domáci talentovaní tanečníci. Kultúrna scéna si aj tento rok opäť pripravila pekný vianočný program, ktorý bude počas tohto krásneho zimného obdobia. Na divadelnom námestí ste si mohli vychutnávať nie len talent malých a mladých tanečníkov, ale aj vianočný punč, varené vínko či rôzne tradičné špeciality, ktoré neodmysliteľne patria k vianočným trhom. No a hoci k tým, ako každému mestu a obci patrí neodmysliteľne v tomto období aj rozsvietená vianočná výzdoba, Martinčania dobre vedia, že táto tradícia u nás už neodmysliteľne patrí do rúk Mikuláša. Vianoce sa blížia, za dva dní tu máme Mikuláša a chceme spustiť tú vianočnú výzdobu aj s funkciou už. Verím, že občania budú čiastočne spokojní, pretože nemáme dostatok financií na to, aby sme v celom rozsahu mohli túto výzdavu nielen zabezpečiť, inštalovať, ale hlavne ju naplniť šťavou, tak aby aj svietil, aby večer to bolo všetko pekné. Samozrejme, v rámci tej mizérie, v ktorej mesto je, tak sme sa snažili primerane prispôsobiť jednak to množstvo tých oznových prvkov, ale aj ich využiteľnosť i funkciu. Podľa slov primátora, vianočná výzdoba sa bude približovať tej, ktorú sme mali na námestí 3-4 roky dozadu. Skutočnosť je taká, že niektoré prvky sa už z rôznych príčin nedajú použiť a mesto aktuálne nemá financie na zakúpenie nových. Ja verím, že do budúcnosti, keď tie príjmy mesta stúpnú, tak pristúpime aj k tomuto. Zatiaľ nehovoríme o nejakom vypínaní, určite minimálne tieto dni do Vianoc chceme, aby to bolo funkčné. Tak neverím, že niekto si príde o 3. o 4. ráno pozrieť výzdobu v tomto meste. Takže možno, že nejaké tie hluché hodiny v úvodzovkách vypneme, ale chceme, aby naozaj čo najdlhšie to osvetlenie, keď už bude inštalované, aby fungovalo. Robili sme všetko, čo sa dalo, ale určite ja s tým komplexne spokojný nie som, pretože vedel by som si predstaviť a Martinčania by si to určite zaslúžil, aby to bolo krajšie, honosnejšie a pútavejšie. O vianočnej výzdobe naozaj netreba dlho rozprávať, treba ju vidieť. O tom, či a ako sa šetriaci režim podpísal po tú Martinsku, sa budeme môcť všetci aj spolu s Mikulášom na vlastné oči presvedčiť priamo na námestí už v stredu podvečer. Lekári z Univerzitnej nemocnice v Martine z troch pracovísk, chirurgovia, gynekológovia a urológovia operovali doposiaľ robotickým systémom Da Vinci najnovšej generácie iba dospelých pacientov. Novinkou je, že sa rozhodli využívať špičkového robota pri operáciách detí. Máme za sebou viac ako 100 robotických operácií s veľmi dobrým výsledkom a vyše 100 spokojných pacientov. Každá nová technológia, nový postup, hlavne v chirurgických oboroch, najprv sa v podstate otestuje, overí jeho účinnosť a bezpečnosť na dospelých pacientoch a potom sa až presúva do pediatrickej medicíny. Dostatok skúseností s dospelými pacientami umožnili lekárom posunúť operačný výkon aj na detskú vekovú kategóriu. V centre robotickej chirurgie operovali 17-ročnú pacientku s vrodenou polypózou čreva. Išlo o ochorenie, ktoré si vyžadovalo náročný a rozsiahly operačný výkon. Bol vykonaný v polovici novembra a trval 3,5 hodiny. Jednalo sa o operáciu, kde sa odstraňovalo celé hrubé črevo a konečník a na miesto konečníka sa vytvoril rezervuár z tenkého čreva. V tejto diagnózii je to štandardný výkon, ale u detského pacienta to bol prvý výkon takéhoto razu a na robotickom systéme. Operuje sa v ťažko dostupnej oblasti a hlavne tam robotický systém ponúka operátorovi výhodu dobrého operačného, prehľadného operačného pola, bezpečného operovania. Výkon išiel bez komplikácií, v komforte sme sa pripravili na uvedenú operáciu a išlo to štandardne. Benefity pre pacienta sú jednoznačne rýchlejšia rekonvalescencia, či je rýchlejší návrat do bežného života. Ja som z začiatku nechcela operáciu, nesúhlasila som s tým.
Pretože som vedela, že aké komplikácie budú a oni povedali, že budú robiť laparoskopicky normálne. Nie s robotom, pretože robot nebol dostupný. A potom nakoniec povedali, že budú robiť laparoskopicky s robotom. Takže som bola prekvapená aj šťastná, lebo som vedela, že keď budú operovať robotom, tak vlastne zotavenie bude oveľa rýchlejšie. Staršia dcera bola operovaná laparoskopicky pred 5 rokmi a strašne dlho trvalo, kým sa zotavila. A ona, to je klobúk dole, super. Dospievajúca Laura z Košíc po operačnom zákroku zotrvala v Martinskej nemocnici ešte 2 týždne a následne bola prepustená do domáceho liečenia. Som bola aj spokojná, aj celkovo s týmom lekárov, aj teraz. Klobúk dole pred nimi. Veľká vďaka pánovi doktorovi Adamikovi. Jednalo sa o takýto výkon, ktorý sa prvý zrealizoval na robotickom systéme v rámci celej V4. Urobíme maximum preto, aby sme ďalší získali. V Čechách to majú okresné nemocnice a u nás to nemajú ani niektoré koncové nemocnice. My by sme boli veľmi radi, keby sa nám podarilo získať ešte aspoň jeden. Veriaci, ktorí navštevujú kostol 7 bolestnej Panny Márie na severe, môžu sláviť liturgiu za zvuku tónov orgána. Doposiaľ originálny pišťalový hudobný nástroj, ktorý je kráľom medzi hudobnými nástrojmi, v chráme chýbal. Cesta k jeho získaniu mala rýchly spád. Cesta bola taká, že mňa ešte pred nejakým časom pán farár oslovil, že by chceli nejakým spôsobom ten orgán riešiť, keďže to riešenie, ktoré tu bolo doteraz, bolo také dočasné. A mali teda tendenciu riešiť píšťalový orgán, takže vtedy som ja navrhol riešenie práve dovozu orgána z Nemecka. Keďže sa objavila ponuka na získanie orgána, ktorý by sa zvukovo aj esteticky hodil do kostola, rozhodnutie padlo veľmi rýchlo. Pán farár bol veľmi akčný, už o 3 dní sme sedeli v aute, išli sme sa do Düsseldorfu na ten orgán pozrieť. Rozhodla sa farská rada, teda, že ten orgán zakúpia, my sme sa dohodli na tom, že ten orgán teda demontujeme, postavíme ho tu, intonačne sa to upraví, teda zvukovo tak, aby to vyhovovalo. Keď som videl, keď priviezli ten orgán z kamióna v tom rozobratom stave, neveril som, že ten orgán poskladajú do roka, a oni to stihli v podstate za 2,5 mesiaca. Hudobný nástroj, ktorý povzdvihuje dušu človeka, bol požehnaný na prvý piatok v mesiaci, a to 1. decembra na slávnostnej svätej omši diecézným biskupom Tomášom Galisom. Tento orgán, aby sme ti ním sprevádzali vo hlavnom súsluku spievali pieseň a chvály a prosby skrze Krista nášho Pána. Amen. Orgán je vysoký 7 metrov, ide o dvojmanuálový nástroj s pedálom z roku 1967. Nástroj má mechanické traktúry, čiže spojenie medzi klávesmi a ventilmi je mechanické, ktoré je pre hru najlepšie, zároveň to najtrvácnejšie riešenie, aké existuje. Má tzv. Zásuvkové vzdušnice, 1700 píšťal, pričom najväčšia má okolo 410 cm a tá najmenšia bez nohy má len pár milimetrov. Finančne bolo to náročné, musím povedať, pretože orgán stál 40 000 eur a ďalších 40 000 približne stála práve táto dovoz a rekonštrukcia toho orgána, vlastne celá generálka. Som veľmi šťastný, že podarilo sa toto dielo. Chcel by som aj poďakovať našim farníkom, aj všetkým tým dobrodincom, ktorí nám pomáhali, či už materiálne, duchovne, svojimi modlitbami, lebo naozaj bolo to veľké dielo. A chcel by som zaželať novému orgánu, ten starý nám slúžil takmer 30 rokov, no tak dúfam, že tento nový bude slúžiť o mnoho viac.
V každom meste na Slovensku je možné obliekať sa so synergiou pre vlastný životný štýl, trendy a módne. S týmto tvrdením nás prednedávnom privítala v obchodnom centre Ľubica Kmediakušová, ktorá pôsobí ako stylistka a fashion coachka. Ako sama prezradila, v oblasti módy už pôsobí nejaký ten rôčik, aj zo skúsenosti z iných krajín a miest. U nás na Slovensku platí, že stále nemáme odvahu oblieť sa tak, ako by sme chceli. Myslím si, že veľa Slovákov sa bojí vysť tým, čo naozaj cíti do ulic. A možno aj v šatníku doma má kúsky, aj sa ráno oblečie, ale potom jednoducho nejaké to naše zmýšľanie Slovákov a takej tej možno takej tej slovenskej duše, ktorá naozaj má strach z nových vecí, strach hlavne z názoru druhých, tak nás donúti to dať zo seba dole. Aj toto sú dôvody, pre ktoré sa sympatická stylistka aj spolu s modnou redaktorkou Jankou Bízíkovou rozhodli nám všetkým pomôcť zbaviť sa tej konvenčnosti a formálnosti a poradiť nám, ako vystúpiť z tej pre nás komfortnej a zaužívanej zóny. A my sme chceli povedať hlavne to, že naozaj tá móda je pre každého a že vždy sa dá nájsť to práve a dá sa naozaj inšpirovať aj v tej vysokej móde, ktorá pre veľa ľudí príde im teda nenositeľná, extravagantná, vôbec sa ani na to nepozrú. A práve tí, čo sa o módu zaujímajú menej, tak u nich ten názor ešte viac prevláda. A paradoxne, na prehliadkových mólach je aktuálne pozorovateľný práve ten návrat nositeľných kúskov, čo podľa Janky Bízíkovej vždy súvisí so samotnými potrebami nás ľudí. Netreba si myslieť, že oni si žijú nejaký samostatný svet. Nie, oni sa, tam už sa to veľmi teraz tak mieša, že vlastne dosť sa diskutuje o tom, kde vlastne trendy vznikajú. Či i dizajneri vychádzajú z ulice, alebo teda od nich, ako tých lídrov, to ide na ulicu. Je pravdou, že každý z nás by sa chcel obliekať pekne, štýlovo a moderne, no často nevieme ako na to. Nie každý z nás má možnosť zúčastňovať sa módnych prehliadok či čas sledovať ich v televízii. Preto sa tieto dve sympatické dámy rozhodli, že aby ľudia nemuseli chodiť za módou, oni prinesú módu ľuďom. Napríklad ako nedávno práve v obchodnom centre, kde ste sa mohli vo veľkom inšpirovať rôznymi kolekciami, ktoré ste si mohli následne zakúpiť priamo v centre. V Martine bola táto inšpirácia čisto na dámy, ale napríklad v Trenčine sme mali aj pánske kúsky, boli tam 3 pánske kúsky. Závisí to od toho, aké prevádzky sa s nami vlastne dajú do spolupráce a aké značky. A myslím si, že tá inšpirácia prebehla. Nakoľko párkrát, čo som sa tu vyskytla, tak vždy sa zastavil niekto s tým, že povedal, že áno, má to zmysel, je to pekný koncept. A ja teda pevne verím, že to vidia aj značky. Pretože tie sú vlastne našimi hlavnými klientami. My musíme najskôr cez nich ísť, aby oni odsúhlasili spoluprácu a potom môžeme vytvárať niečo takéto inšpiratívne. Sme vybrali každému povolaniu nejaký kľúčový kúsok, ktorý možno na mole nepôsobí až tak nositeľne, pretože je nastajlovaný troška iným spôsobom, troška viac umeleckejšie. A práve to umenie, tú modu jej dáva to, čo nás na nej baví, že ju baví sledovať, že to není stále o tom istom každú sezónu, ale proste ten umelecký podtext, alebo teda ten prínos je to, čo ju robí každú sezónu troška inou. Hoci členovia turčianskeho amatérskeho triatlónu uzavreli sezónu ešte koncom septembra, k jej slávnostnému završeniu, vyhodnoteniu a poďakovaniu prišla až v novembri v jednej z martinských reštaurácií. Detičky dostanú nejaké odo mňa poďakovanie za celoročné pôsobenie a nejaké darčeky, drobnosti. Treba uzavrieť nejakú sezónu a treba tie deti aj pochváliť za tú celoročnú drinu, ktorú urobili, že proste chodili na tie tréningy, chodili na preteky, a aby sme udržiavali takého kolektívneho ducha v tíme. Ďalšia je tu Zára, 10 pretekov. Miestnenie sa aj tento rok neušlo žiadne. Na budúci rok kde bude veľká triatlonistka, alebo pôjde do kategórie dorastenky. Čiže Katka už bude na budúci rok plávať na akvatlone kilometer a 5 bude bežať. Katka, gratulujem, páči sa. Matúština a Martina pohoršil čas. Ale čo už s ním? Ale slúbil mi, že si vstúpi do svedomia a bude poslúchať a bude poriadne trénovať, aby na budúci rok mohol úspešne reprezentovať. Lukáš Pisoň, 13 pretekov. Výborná.
Asi mu dáš do poradku a pôjde to. No ja som bola dosť chorá a aj proste zdravotné problémy, čiže som veľa vynechala, ale tak cítim, že sa zlepšujem, čiže som spokojná. Lebo ma to začalo baviť. A čo ťa z toho baví? Plávanie ma z toho baví. Plávanie. A aj si nejako pokročil v tom plávaní? Pomáhať? Trochu som potom pokročil. Nebaví ma najviac to behanie. Beh to ešte musím zlepšovať, akože strašne, ak mám ďalší rok normálne súťažiť. Aké ciele si dala teda do tej ďalšej sezóny? No, zabehnúť nejak 7 kilometrov, takže naučiť sa to bez problému. Určite si zaslúžia všetci pochvalu a odmenu a máme aj nejaké nové tváre, takže privítame nové tváre do klubu a máme pár takých, ktorí sú fakt akože už tu na 5 rokov a vidno, že tam robia pokroky, ako ja netlačím nejako na pilu, ja si myslím, že v týchto vekových kategóriách ešte stále majú čas, myslím si, že treba počkať, keď budú dospelí, predsa ten triatlon je vytrvalostný šport a dá sa to robiť dlho, až do dôchodku. Hoci triatlonisti spoločne uzavreli úspešnú sezónu, ak by si niekto myslel, že na teraz tento šport uložili na zimný spánok, je veľmi ďaleko od pravdy. Úspešne uzavreli jednu, aby odštartovali prípravy na tú ďalšiu, snáď rovnako úspešnú, ak nie ešte úspešnejšiu sezónu. No, my sme už zahájili prípravu na budúcu sezónu. Nie len deti, ale aj tréneri. Tu je nejaké umiestnenie v Turčianskych Tepliciach. Čo ty na to? To je tvoj obľúbený pretek, Matúš. Na budúci rok tam vyhráš znova, nie? Ty si čo na budúci rok, ešte bečkár? Gratulujem.